Dobrý deň, volám sa Simona, mám 30 rokov, mám dve malé deti a počas oboch tehotenstiev som nabrala dokopy veľmi veľa kíl, ktorých by som sa chcela aj touto cestou nejak zbaviť. Pracujem ako školská psychologička, čiže moje zamestnanie je také viac menej sedavé, tam mi chýba pohyb. Snažím sa stravovať zdravšie, len niekedy v tom návale času to nie je jednoduché, tak niekedy aj siahnem po nejakom tom snacku a podobne a to by som chcela eliminovať. Niečo sa mi už podarilo zhodiť a vlastne ešte 20 kg by som chcela, aby som sa dostala na tú svoju predtehotenskú váhu, aby som sa mohla lepšie naplno venovať deťom, rodine, manželovi a aby som sa cítila fit, aby som bola aktívna, pohybovo zdatná a najmä zdravá. Najväčšou výzvou je všetko to dodržiavať, mať tú pevnú vôľu a vyhýbať sa najmä snackom a sladkému, ktoré mám veľmi rada, napríklad ku káve. Cieľom je teda schudnúť tých 20 kg postupne, nejakým zdravým spôsobom, nie rýchlým, bez jojo efektu najmä, aby to bolo udržateľné, aby som sa cítila dobre a aby som nemusela venovať teda toľko času pri príprave stravy, aby som sa mohla venovať rodine a deťom a svojim záľubám a práci. Vďaka strave od Easy Diet sa cítim veľmi dobre, som plná energie, som taká fresh, mám veľmi dobrú náladu, cítim sa aj po psychickej stránke dobre, som sebavedomejšia a spokojná. Fyzické zmeny určite vidím, napríklad na oblečení, na rifliach, ubralo sa mi vlastne z bokov, z pásu, celkovo sa cítim sa dobre. Najväčšia výzva bola pre mňa niekedy trošku zorganizovať sa, zohriať si tú stravu. Ďalšia výzva bola prispôsobiť stravu, keď sú nejaké rodinné akcie, oslavy. Bála som sa, že budem mať problém so sladkým, ale keďže mala som vlastne v jedálničku naozaj pestrosť aj sladké jedla, tak mi to nechybalo. Áno, hýbala som sa väčšinou, tak som sa snažila 3-krát do týždňa pravidelné cvičenie zaradiť. Mala som aj silové tréningy, aj tabaty, aj cardio tréningy, jumping a podobne. A popri tom som sa snažila dodržiavať hranicu 10 000 krokov denne. Easy Diet mi veľmi pomohlo zorganizovať si čas, mať pestrú stravu, pravidelnú stravu a hlavne zdravú stravu, čo mi vlastne v poslednej dobe trochu chýbalo, takže to som rada, že mi vlastne ušetrili čas na prípravu jedla. Tak Easy Diet je naozaj možnosť, kde človek sa vie stravovať pravidelne a zdravo, hlavne vyvážene. Je to pestrá a chutná strava, kde je zahrnuté aj veľa zeleniny, aj veľa sladkého, ale aj bielkoviny. O nič človek nepríde. Cíti sa dobre, cíti sa sytý, nemá pocit hladu a má plno energie. Tým, že strava bola vyvážená 5-krát do dňa, nepociťovala som vôbec hlad.